Ste hovorili, pán Kotruba, o tom zamestnávaní, skrátim to Lopaty a Krompáče. Mohli by ste nám povedať, aby to nezostalo iba floskúlou, že čo sa za tým skrýva, nejaké čísla, nejaký spôsob, či to budú zamestnanci kraja, alebo vytvoríte nejaké podniky, tým pádom potom budete za nich platiť odvody a tak ďalej a tak ďalej. Či máte nejaké konkrétne čísla, koľko ľudí by sa takto dalo zamestnať v tej vašej teda predstave a koľko by to ten kraj stálo, takéto zamestnanie, lebo predpokladám, že by ste museli tie Lopaty a Krompáče kúpiť aj oblečenie, aj bezpečnostné záležitosti, čo sa týka bezpečnosti práce a tak ďalej. Ja teraz nehovorím o Romoch, ani o bielých, taký alebo onaký, stále je to isté. Jasné, že je to to isté. My tiež nerozdeľujeme ľudí podľa farby pleti ani podľa nejakých takýchto znakov. Rozdeľujeme jednoducho ľudí na normálnych a na tých, ktorí neakceptujú spoločenské normy. To sú tí extrémisti. Viete, pán Vražda, extrémistom nie je človek, ktorý sa vďaka hlasom ľudí dostal do druhého kola. Čiže ja dúfam, že keď vám teraz poviem nejaký náznak môjho riešenia, tak sa tá veta nebude začínať slovom extrémista. Povedal, že toto a toto, lebo ja už očakávam aj to, že v SME sa dočítam, že chceme dať ľuďom extrémistické lopaty a extrémistické krompáče. Prvá otázka, respektíve budem odpovedať podľa dôležitosti. Koľko to bude stáť? No kraj to nebude stáť nič, pretože my jednoducho budeme vychádzať v tých mantineloch, ktoré dnes kraj na povedzme údržbu, povedzme ciest 2. 3. triedy vynakladá. Ja hovorím iba o tom, že zmeníme spôsob. Že namiesto toho jedného buldozera najmeme x ľudí. Nepoviem vám presné číslo, mohol by som sa teraz tváriť, že viem presné čísla. Nebudem tu klamať, nebudem si vymýšľať, že vám budem hovoriť presné čísla. Pre mňa je podstatná tá myšlienka, pre mňa je podstatný ten zámer. Namiesto dvoch mechanizmov dať prácu desiatkam, možno stovkám ľudí. To je pre mňa podstatné. Hej? A hovorili ste o tom, že nejaké pracovné prostriedky im dať, ochranné a tak ďalej. Veľmi dobré, veľmi správne, ja som rád, že už ľudia začínajú rozmýšľať nad mojimi riešeniami, aj SME. Toto, čo ste vyspomenuli, povedzme tie ochranné prostriedky, obuv a tak ďalej, lopaty, krompáče, vieme, že pred chvíľkou v Slovensku prebehla aféra lopaty po 55 eur. To je nonsens jednoducho. Za to mal niekto niesť buď politickú alebo trestnú zodpovednosť. Lopaty nie, že sa dajú lacno kúpiť, lopaty sa dajú aj vyrobiť. Jednoducho my nemusíme byť odkázaní iba na spotrebu, nákup. My si môžeme subdodávateľsky sami sebe vyrobiť všetko na úrovni kraja, čo budeme na to potrebovať. A teraz veľmi, veľmi jednoducho môžete všetci, čo ste tu prítomní, aj teda diváci pred televízormi môžu posúdiť, čo je jednoduchšie vyrobiť pre potrebu kraja. Lopaty, krompáče, fúriky alebo buldozer. Ja si myslím, že odpoveď je jednoznačná a to je priestor, to je ďalší priestor na zamestnanie ďalších ľudí. Na to, aby niekto mohol robiť v dielni vyrábajúce lopatu, nepotrebuje vysokú školu. Na to môžeme taktiež využiť ľudí bez vzdelania. To je podľa mňa rozumné využívanie ľudského potenciálu, ktoré mimochodom, aby som zase tu, aby mi niekto potom nepovedal, že si vymýšľam a mám tu svoje vlastné fikcie, ktoré mimochodom zase upravuje zákon 302/2001, ktorý hovorí o tom, že kraj musí účelovo využívať ľudský potenciál svojich obyvateľov. A ja si neviem predstaviť, čo je lepším využitím toho potenciálu obyvateľov kraja, ako ich zapojenie do prác pre samotný kraj. Pričom ten kraj to nebude stáť ani o euro, respektíve počítajme v slovenských korunách, lebo euro je na spadnutie, ani o slovenskú korunu viac. A pýtali ste sa na formu. Ja rád na konkrétne otázky odpovedám konkrétne. Tá forma, formu sme s akademickou obcou preberali. Myslím, že forma je to najmenej. Poviem úplne konkrétne, buď neziskové organizácie, alebo možno s podporou štátu založením sociálnych podnikov. Toľko je moja vízia. Nech sa páči. Môžem sa teda opýtať ešte raz, prepáčte, pán Kotruba, vy tomu, čo ste teraz povedali, Áno. úplne vážne veríte? Úplne vážne tomu verím.
Keď to funguje v Rumunsku, prečo by to nemohlo fungovať na Slovensku? Možno si niekto povie, porovnáme sa s Rumunskom. A čo? Je Rumunsko nejaká rozvojová krajina? Keď tam môžu takíto ľudia takýmito metódami opravovať cesty, stavať mosty, prečo by to jednoducho nemohli na Slovensku? Ale ja vám poviem, čo je problém a poviem vám rovno, že prečo tomu mnohí neveria. Jednoducho preto, že keď zamestnám, ja neviem, 500 dlhodobo, nie že nezamestnaných, dlhodobo nezamestnateľných ľudí, tak na tom nikto nezbohatne. Nikto na tom nedostane žiadnu províziu. Na rozdiel od toho, keď si niekto preleasinguje 5-krát prepožičia bager, buldozer a tak ďalej. Toto je riešenie, prečo všetci zosmiešňujú lopaty a krompáče. Ak ešte niekto niečo má, tak máme priestor, keď nie, tak... Chcem sa opýtať, prizvali ste aj vysokoškolského pedagóga, z akého dôvodu? Máte ešte konkrétne nejaké iné témy, ktoré by ste chceli načať? Ja sa pýtate? Áno. Ja nechcem načínať témy, lebo zrejme tento briefing nie je o témach konkrétnych. Ja v podstate nie som ani členom strany. Aktívnym alebo neaktívnym, akýmkoľvek, nikdy som v žiadnej strane nebola, ani sa neplánujem do žiadnej strany pridať, ale som akoby poradkyňa, pretože sa poznám s pánom Kotlebom roky o kúce a zase pôsobím v oblasti verejnej ekonomiky, verejných financií, po prípade tej ekonomie a ekonomiky zdravotníctva, sociálnych služieb už dlhšiu dobu, asi 11 rokov, tak v podstate v tejto oblasti sa snažím poradiť čo najlepšie. Ak môžem opýtať, čo hovoríte na túto predstavu, čo týka zamestnanosti, zamestnávania dlhodobo nezamestnaných ľudí? Práve čo sa týka dlhodobo nezamestnaných ľudí, my sme robili prieskumy, ktoré čo sa týka vzdelanostnej úrovne, ktorí ľudia sú najmenej zamestnateľní. Boli by ste prekvapení, že to nie sú v podstate ani ľudia so základným vzdelaním, ale sú to ľudia so stredoškolským vzdelaním bez matury. Čiže títo ľudia sa nedokážu zamestnať jednak z toho dôvodu, že nemajú ukončené vzdelanie a z toho dôvodu, že nemajú žiadnu profesiu. Čo sa týka zamestnanosti, v prvom rade by som chcela pripomenúť, že skutočne je najdôležitejšie sklbiť vzdelávanie v kraji s trhom práce. Čiže zamestnávateľia, aby poskytovali informácie vzdelávacím inštitúciám. Vzdelávacie inštitúcie potom môžu svoje študijné odbory, študijné programy prispôsobovať tak, aby absolventi boli na trhu práce uplatniteľní. Takže z tohto dôvodu si myslím, že aj toto je jedno z riešení, to nie je to hlavné riešenie. Samozrejme, je to jedno z riešení konkrétne. Že je to vytrhnuté zo súvislosti, bohužiaľ je mi to ľúto. Musím to doplniť, ešte musím jednu vec povedať, že keď sa takto konkrétne pýtate, samozrejme kraj nemá kompetencie na to, aby sme ľudí, ktorí nežijú zo sociálnych dávok, prinútili pracovať. To ani nie je môj cieľ. Mojím cieľom je tým, ktorí chcú pracovať, ponúknuť prácu. Adekvátnu prácu, alebo respektíve prácu za adekvátnu mzdu. Nebavme sa to zase o číslach, či za minimálnu, za vyššiu. To dnes nie je podstatné. Podstatné, čo by znamenal prielom v tejto otázke, povedzme, zamestnanosti alebo motivácie pracovať, je zmena sociálneho systému. Na zmenu sociálneho systému je ale kraj jednoducho krátky. Veľmi dobre vieme, táto zmena vychádza z parlamentnej úrovne a ak by vláda, poslanci, dnes máme vládnu stranu, ktorá má väčšinu v parlamente, jednoducho zákonom zmenili, povedzme zákonom o sociálnom zabezpečení, zmenili parametre nastavenia sociálneho systému tak, že by bolo výhodnejšie pre ľudí pracovať, ako sa spoliehať na sociálne dávky za 11 detí, tak potom by tí ľudia museli aktívne vyhľadávať prácu a kraj by bol ten, ktorý by im tú prácu jednoducho ponúkol, dal možnosť. Neviem, čo je na tom zlé, že chceme dať možnosť ľuďom pracovať. Viem, že sa možno mnohí zasmejú, kto ti pôjde do roboty za 300 eur, keď má na sociálke 700. Ale to je to, čo hovorím, že kým my nedosiahneme zmenu sociálneho systému, tak potom všetky tieto vízie sú zbytočné.
potom je to všetko zbytočné. A to by bola práve otázka na pána Maňku, ktorý ako predstaviteľ vládnej strany mal možnosť sadnúť si s premiérom, s vládou a povedať, priatelia, my keď chceme, aby to začalo žiť a nie upadať, tak musíme zmeniť sociálny systém, alfa, omega všetkého. A potom sa tu môžeme rozprávať o tom, či buldozer alebo 1000 lopát. A toto je najväčšia chyba, čo on nespravil. Toto je tá chyba, pretože ja keby som mal také páky, že tu na pán Belička je premiér, tak chodím za ním 2-krát denne, mi rozpráv s tým niečo, aby sa to zmenilo.